Islamistická konvertitka sa rozhodne, že jej povinnosťou je odpáliť bombu v hlavnom meste a pokúsiť sa zabiť čo najviac zákonodarcov. V tomto šialenom, mimoriadnom prípade. Myslí. Len pred chvíľou FBI oznámila, že prekazila potenciálny teroristický útok inšpirovaný ISIS v New Yorku. Agentúra pre Fox uviedla, že zatkla 35-ročnú ženu z Albany, ktorú obvinili z plánovania bombového útoku na hlavné mesto štátu a zo snahy zabiť zákonodarcov. Podľa trestného oznámenia prisahala Jessica Bowie vernosť ISIS a údajne plánovala ukryť bombu do tašky DoorDash v nádeji, že zaútočí počas zasadania štátnych senátorov. Guvernérka Kathy Hochulová by mala vystúpiť v nasledujúcej hodine, kde by sme mohli získať viac informácií o celej tejto záležitosti. Dobre, takže v podstate ide o 35-ročnú ženu. Je to biela žena, pochádza z Albany. Strávila mesiace plánovaním útoku klincovou bombou na kapitol štátu New York a pokusom zabiť čo najviac senátorov, potom chcela utiecť do Sýrie a pridať sa k ISIS. Myslím, pre Boha. Tu sú podrobnosti, ktoré v hlavných správach nebudete počuť, pretože sa tam nehovorí o tom, že je zjavne konvertitka a o nebezpečenstve týchto žien, ktoré konvertujú a sú neuveriteľne ambiciózne. Mimochodom, vítajte v relácii Pushback. Som Jara Kej, vaša moderátorka. Nezabudnite kliknúť na odber, aby ste sa k nám pridali v misii postaviť sa proti šialenstvu. A myslím si, že teroristické útoky inšpirované ISIS, ktoré páchajú konvertitky, sú niečo, proti čomu by sme sa mali postaviť. Dobre, tak kto je Jessica Bowie? Ona konvertovala pred 5 rokmi. Prijala meno Aisha Safe. A do letia 2026 už oslavovala útoky z 11. septembra. Sľubovala kúpu Bajan Audia pre kalifa ISIS. A cudzím ľuďom online hovorila, že chce otráviť neveriacich. Ale nebojte sa, v tomto dramatickom príbehu nehovorila len online. Rozhodla sa prejsť do akcie. Naozaj do akcie. Dobre, takže táto žena, ktorá o tom hovorí, sa volá Amy Maxová. Vedie úžasnú organizáciu, ktorá odhaľuje islamizáciu Ameriky. A je to veľmi, veľmi dôležité. A ja to veľmi podporujem. A tu píše, toto je presný vzorec, ktorý som roky sledovala po celej Európe. Bežné biele ženy konvertujú, príjmu túto ideológiu a nakoniec sa snažia presadzovať želanie islamu proti vlastným krajinám. Druhý vzorec, ktorý som videla, je, že muži z Blízkeho východu, ktorí vyznávajú islam, si tieto ženy pripravujú, zvádzajú ich, dávajú im pozornosť, po ktorej túžia a využívajú ich na plnenie cieľov tejto skupiny. Mimochodom, keď vidíte tieto ženy, ako preberajú šialené ideológie, je to podobný vzorec ako u liberálnych žien, ktoré preberajú šialené ideológie, napríklad podporu Lindsay Clancyovej. A keď počujeme o ženách, ktoré sa sťahujú do Afganistanu, aby sa vydali za svoju lásku, opäť je to súčasť toho istého vzorca. Všimnite si, že v čestnom vyhlásení FBI sa nikdy nespomína, kto ju zoznámil s islamom. Bola naverbovaná alebo zmanipulovaná. Tiež sa nikdy neuvádza, o ktorú mešitu ide. Každopádne, vypočujte si, čo Aisha hovorí vlastnými slovami. Chvála Aláhovi za 11. september. Elegantné. Keď budem môcť emigrovať, otrávim týchto neveriacich. Krásne. Vyraziť mozgy kafírovi je krásne, odporné. Chcem zničiť čo najviac budov a zabiť senátorov, keď budú mať stretnutie. Zničiť niektorých stávutov. Môj pane, chcem niečo, čo naozaj splní úlohu. Nechcem podstupovať takéto riziko a potom zabiť čo? Jedného alebo dvoch, troch ľudí? Na čo je to dobré? Áno, na čo je to dobré? Na čo je to dobré, Aisha? Ťažko, bolo by to Biely dom s prezidentom, ale to je ešte ťažšia úloha. Takže takto nejako uvažujem. Najväčšia politická budova, o ktorej v tejto oblasti viem. Takže priznáva, že chce ísť do Bieleho domu, aby zlikvidovala prezidenta. Ale to by mohlo byť trochu komplikované. Preto teda pôjde a zabije toľko senátorov, koľko len bude môcť. Myslím, kafíri, teda neveriaci, musia vedieť, že prichádzame za nimi a že urobíme Boží zákon najvyšším. A musíte sa sami seba opýtať, niektorí z vás. Ak niekto chváli Allaha za 11. september, verí v otrávenie neveriacich, verí v vystrieľanie mozgov neveriacim, chce zničiť čo najviac budov a zabiť čo najviac ľudí, pretože čo je dobré? Dvaja alebo traja ľudia. A ideálne by išli po prezidentovi. Všetky tieto veci nám naozaj pripomínajú krásu tohto mierumilovného náboženstva, s ktorým sa ona spája. Však nie je to také pekné? Každopádne, tu sú podrobnosti o tom, čo sa stalo. Opakovane vykonávala prieskumy budovy Kapitolu, fotografovala ho zo všetkých uhlov, obchádzala cieľ, plánovala umiestniť zariadenie do tašky DoorDash, aby vyzerala ako kurierka. Kúpila klince, pásku, batériu a sama sa seba pýtala. Útok nazvala Operation Give the Hood the Boot. Vlastne ani neviem, čo toto slovo znamená. Pozrime sa na to na chvíľu. Ktokoľvek alebo čokoľvek, čo je uctievané, nasledované alebo poslúchané namiesto Boha, však? Takže to v podstate znamená niekoho, kto neslúži svojmu Aláhovi. Požiadala o skrytú zbraň, aby mohla strieľať na policajtov, ak by sa k nej priblížili policajti. Povedala, že ak by spolubývajúce našli bombu, podrezala by ich. Dúfala, že zabije aspoň polovicu z 200 ľudí vo vnútri. Tajnej agentke povedala, že by radšej zomrela, než by išla do väzenia. Od malého dievčatka, ktoré po 11. septembri mávalo americkou vlajkou, až po nálepky padajúcich veží na klincovej bombe v budove štátneho parlamentu, ideológia urobí zvyšok. Má nálepky s 11. septembrom.
A mimochodom, tu je táto psychopatka. Dobre, toto je fotografia psychopatky. Psychopatka. Vyzerá tak nezdravo, vyzerá tak nešťastne. Myslím, čo to má znamenať? Poďme si vypočuť, čo na to hovorí FBI. Dnes tu stojíme. Sme len pár týždňov od pripomenutia si 25. výročia útokov z 11. septembra. Toto vyšetrovanie poukazuje na tvrdú realitu, že stále existujú nepriatelia, ktorí majú v úmysle uskutočniť teroristické útoky na americkej pôde. Šialené. Ako sa uvádza v tomto trestnom oznámení, pani Buviová je jednou z nich. V súdnych dokumentoch uvidíte, že raz napísala, citujem, chvála Alláhovi za 11. september. Tiež v súdnych dokumentoch povedala zdroju, že z malej dievčiny, ktorá po vlanej 11. septembri mávala americkou vlajkou, sa stala niekto, kto má teraz nálepky padnutých veží. Priatelia, nechajte to na seba pôsobiť. Kde vôbec kúpite nálepky padajúcich veží? Nechajte ma hádať. Pravdepodobne vo vašom palácovom obchode niekde na blízku. Opäť, pani Buviová nechcela len zabiť zákonodarcov, chcela úplné narušenie našej vlády. A potom plánovala utiec z krajiny a jedného dňa sa vrátiť, aby, citujem, urobila viac. Napríklad Silvester na Times Square. Dokonca uviedla, že sa vráti, aby zaútočila na Biely dom a prezidenta. Ale až potom, čo by vyhodila do vzduchu štátny kapitol. Som tu s našimi partnermi, aby som povedal, za nás sa to nestane. Nech je toto odkazom pre každého jednotlivca, ktorý pácha alebo zvažuje podobné trestné činy. FBI vás nájde. Pod týmto vedením, spolu s našimi vynikajúcimi partnermi, konáme rozhodnejšie ako kedykoľvek predtým, aby sme identifikovali, vypátrali a zatkli zločincov skôr, než budú môcť uskutočniť svoje údajné plány. Od začiatku roku 2026 už FBI zabránila viac ako 400 jednotlivcom uskutočniť takéto údajné útoky doma aj v zahraničí. Vidíte, toto je dôvod, prečo chcú celé to obmedzenie financovania polície. Áno, viem, že polícia nie je to isté ako FBI, ale chcú nedôveru v systémy, ktoré sú ochotné im zabrániť spáchať hrozné útoky. A problém je v tom, že v Amerike naozaj máte obrovský problém s islamizáciou, čo znamená, že títo ľudia pracujú v skupinách, v komunitách, v spoločnostiach a neobracajú sa na vládu. Nenechávajú veci uniknúť. A áno, ľudia sú stále dosť hlúpi na to, aby si mysleli, že nemôžete sledovať všetko, čo robia na internete. Vždy ma to prekvapuje. Doslova všetko, čo robíte na internete, je sledované. Navždy. A navždy ľudia to môžu nájsť. Vláda to môže nájsť. Navždy, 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 navždy. Ale okrem toho je problém v tom, že ak budete mať stále viac a viac týchto komunít, ktoré veria v terorizmus, budú schopné uspieť v tom, čo robia, pretože nič neunikne. Nikam sa to nedostane. Myšlienky sa v skutočnosti zhodujú. A ak naozaj chcete bojovať proti teroru, možno by ste sa mali zaoberať ideológiou, ktorá podporuje a propaguje teroristov. Však myslím, že to nie je nič zložité. Po zatknutí ženy obvinenej z plánovania bombového útoku na Kapitol štátu New York Albany vyšetrovatelia tvrdia, že dúfala, že pri tomto útoku zavie štátnych zákonodarcov a že to povedala niekomu na sociálnych sieťach. Podľa nich v arabčine, citujem, chvála Alláhovi za 11. september. Hlavný spravodajca Eric Sean informuje naživo z New Yorku. Ahoj, Eric. Ahoj, Marta. Hoci ide o prípad, úrady tvrdia, že si prezeral budovu kapitolu štátu New York, vykonávala sledovanie niekoľko týždňov. Všetko to bolo súčasťou teroristického útoku inšpirovaného ISIS, ktorého cieľom bolo vyhodiť kapitol do vzduchu a zabiť čo najviac ľudí. Takže tu doslova máme príbeh ženy, ktorá pred 5 rokmi konvertovala na islam. Hovorí veci ako milujem 11. september a podobne. To nie je presne to, čo povedala, ale vieš, čo ty myslím. A ona plánuje teroristický útok a robí si obliadku miesta, pričom tvrdí, že zabiť len 2 alebo 3 ľudí nestačí. A ľudia sú stále ochotní nič nerobiť a tváriť sa... Nie. Nesnažia sa indoktrinovať naše ženy. Nie. Nie je to naozaj problém. Chlapci, je to problém. Ďakujem za pozornosť venovanú tejto záležitosti.